Vážení priaznivci Slovenskej filharmonie, ocitli sme sa znova online, ale sme tu stále pre vás, preto budeme radi, ak si naladíte stream filharmonia.sk na naše najbližšie koncerty. V nedeľu 5. decembra to bude koncert Slovenského komorného orchestra, kde pod vedením Evalda Danela zaznie 5. symfónia B-dur Franza Schuberta a tiež slávna 40. symfónia G-moll Wolfganga Amadea Mozarta. Potom v piatok, 10. decembra, to bude koncert Slovenskej filharmonie a Slovenského filharmonického zboru pod taktovkou šéfdirigenta Daniela Rajskina. Na programe bude koncertná predohra S-dur Jána Levoslava Bellu, 23. klavírny koncert A-dur Wolfganga Amadea Mozarta, kde sa predstaví ako solista ruský klavirista Andrej Gugnin. Potom to bude Mozartova Parížska symfónia a na záver Fantázia pre klavír, zbor a orchester Ludwiga van Beethovena. Tešíme sa na vás.